Ahojte, krásnu sobotu vám prajem, krásny dobrý deň. Neviem teda, kedy toto video budem postovať, ale dnes je sobota, vonku prší a ja som mala teraz jednu klientku, ktorú som dolíčila a idem si natočiť nový make-up look. Musím povedať, že ja som sa pýtala na Instagrame, že aké video by ste najradšej a skoro všetci mi tam písali, že vlogy. Áno, ja by som vlogy veľmi chcela točiť, ale je to také časovo náročné a celkovo musím si asi vyhradiť nejaký 1-2 dní do mesiaca, kedy tie vlogy vlastne budem točiť, aby to bol aj taký nejaký možno zaujímavejší deň. Nie len, že čo ja viem, mám tam nejakú prácu, niečo, ale aby to bolo vlastne aj pre vás také zaujímavé. Ale áno, vlogy by som určite točiť chcela, pretože ja sama veľmi rada na YouTube vlogy pozerám. Idem sa do toho asi aj pripravovať, aby som len nekecala. A potom ste hovorili, aby som možno natočila nejaký beach look, že ako sa natočiť, alebo teda ako sa nalíčiť, nie natočiť, ako sa nalíčiť na pláž. To bolo inak aj také prvotné video, ktoré som chcela urobiť, ešte predtým, ako sme sa chystali na dovolenku. Ale keďže už máme po dovolenke, tak ja už mám proste, pre mňa sa už dovolenka skončila, tak nejako ma to ani neláka. A potom mi tam niekto napísal, že ako pretvoriť denný make-up na ten večerný. A to si myslím, že je super. Ja už som takéto videá robila, ale na mojom Instagrame. A môžeme možno to urobiť a dať nejaký talk. Ja tu mám teda viacero produktov, mám tu aj drogerkové produkty, nové, ktoré som dostala. Zobrala som si dneska 2 rúže, ktoré som nepoužila už strašne dlho a boli veľmi drahé, ale nejako som neodhadla taký odtieň na každý deň, takže ich používam veľmi, veľmi málo. Takže uvidíme. Mám tu aj nový make-up, ktorý som ešte nepoužila, aj korektor, takže bude to s takými novými produktami. Uvidíme, čo z toho vznikne a teším sa. Možno môžete vidieť, ale ja som bola, dnes je teda sobota a som aj trošku vyhádzaná, bola som na plazmaterapii. Plazmaterapia je ošetrenie, kde vám odoberú krv, odobrali mi tuším 2 ampulky krvi alebo 3 a potom z toho oddelili v takom prístroji plazmu, ktorú mi vpichávali tuto do tváre. Môže sa robiť aj krk a dekolt, ale mne robili teda iba tvár. Robili mi prevažne tie miesta, s ktorými mám akože problém. Ja som mala túto teraz dlhšiu dobu periorálnu dermatitidu, bola veľmi škaredá, takže sústredili sme sa na regeneráciu tohto miesta. A potom ja mám problémy s opuchmi, ale musím povedať, že odkedy nepijem žiaden alkohol, tak tie opuchy sú o mnoho lepšie. Ani teraz nemám nejaké opuchnuté oči, čiže žiaden alkohol, piť dostatočné množstvo vody, samozrejme spánok, takže tak, vieme ako to chodí. Ja si to nechám trošičku vsľaknúť, idem si zobrať čelenku na vlasy, aby som si tie vlasy dala trošku preč z tváre a ideme na ten make-up. Teším sa. OK, som naspäť. Ja si dám túto moju čelenku a môžeme ísť na to. Dneska som si zobrala make-up, ktorý som si pred časom objednala. Je to Make-up Forever HD Skin. Ja už som mala tento make-up vyhliadnutý veľmi, veľmi dlho, ale nesadol mi odtieň. Ja mám odtieň 1N06 a je mi tmavý. Čiže mám tu aj tento bledší make-up a skúsime sa to dneska nejako namixovať, pretože chcem ho na sebe vyskúšať, ale je tmavý. Ja som si ho skúsila dať hneď, ako mi prišiel a musela som si ho dať dole, lebo ja som alergická na sebe, keď mám čo len trošku tmavší make-up. Strašne sa mi to na sebe nepáči. Takže tak, ale dám si dneska
a som taká dosť glowy, tak asi si to nebudem dávať. Som dneska taká trošičku mastnejšia. A fakt akože po tej plazmaterapii som sa celkom aj vyhádzala. Aj tuto mám niečo. Ja som hrozná. Ja proste, keď niečo vidím, tak ja to musím vytlačiť. Hej, akože neviem, že som tu ešte špinavá od toho, jak som líčila. Dám si 2 pumpičky tohto make-upu a dám si aj 2 pumpičky z tohto. Myslím si, že to bude akurát, možno trošku veľa, že toľko ani nevyminiem, ale uvidíme. Sama som zvedavá, aký make-up dneska vymyslíme. Dneska teda prší, vonku je úplne, že hnusne. Ličila som kamošku na svadbu a má to byť na ranči vonku, nie v stane. Takže naozaj neviem, ako dnes dopadnú, ale bude to asi veľmi zaujímavé. Hlavne s deckami, budú špinavé jak prasatá. Dobre, myslím si, že ten make-up som pekne namiešala. Obidva tieto make-upy sú naozaj krásne. Jeden je teda tento Makeup Forever HD Skin Foundation a ďalší som použila tento Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation. Tento je v odtieni 110C. Ja to samozrejme všetko napíšem do popisu. Tak akože musím povedať, že dnes mám chuť na trošku viac make-upu, pretože včera som make-up na sebe nemala. Proste nebola na to nemala som na to ani čas, ani príležitosť a potom po obede už to bolo také zbytočné, takže včera som na sebe nemala make-up, v podstate ani vo štvrtok. Iba večer som si ho dala, pretože sme išli na letné shakespearovské slávnosti na hrad. Bolo to super, ale mega lialo, inak boli ma tá čelenka. Mega lialo, čiže sme tam zmokli, vymrzli, ale bolo to super. Ja som na tom bola prvýkrát a veľmi sa mi to páčilo. Na budúci rok určite kúpim asi na každé predstavenie, pretože fakt sa mi to veľmi páčilo, tá myšlienka, ten priestor a to všetko. Veľmi ma to očarilo. A Shakespearea ja naozaj veľmi môžem, takže bolo to úplne super, len teda to počasie nám nejako nevyšlo, ale nevadí. Make-up vyzerá veľmi pekne. Ja si tu na neho ešte trošičku posvietim. Dobre, asi vyminieme to, čo tu máme. Tuto mi ešte trošku presvitajú modrinky od tej plazmaterapie, tak to sem nacapeme ten make-up. Ale je krásny, je naozaj krásny. Ak hľadáte nový make-up a máte možnosť, tak toto si v Sephore určite kúpte. Ten správny odtieň. Ja si nebudem už kupovať správny, lebo ja už mám veľa doma nesprávnych make-upov a potom si kúpim ešte jeden, aj ten je nesprávny a potom si ich musím miešať. Ale napríklad tento som trafila. Tento Anastasia Beverly Hills, ten som trafila hneď na prvýkrát, ten je super, ale teraz keďže som trošičku opálená, tak si ho miešam s tmavšími a je to tak akurát. Dobre, dáme si trošku korektoru, pretože si myslím, že to dnes potrebujem. Inak celý týždeň, my sme sa teda pred týždňom vrátili z dovolenky, boli sme na Sardínii a celý týždeň som mala extrémne ubehaný. Ráno som mala rehabilitácie kvôli chrbtu, alebo som mala iné cvičenie, alebo proste niečo a bola som extrémne už unavená ku koncu týždňa. A dneska ma decka zobudili o 6 ráno, takže nepospala som si, ale zajtra tiež nič nemám ráno, tak možno zajtra to dospím, pretože v pondelok už zase mám o 7:30 rehabilitáciu a v útorok tiež a v stredu tiež a v piatok tiež už o 7. Takže je toho dosť, ale tak dúfam, že mi to pomôže.
Dobre, make-up a korektor by sme mali. Mne sa ten základ naozaj veľmi páči. Ja si to teraz zafixujem fixačným sprejom, pretože je to také viac glowy, možno ako by som chcela. Budem používať aj púder, ktorý som tiež použila v tom predošlom videu a je to najlepší púder, aký som kedy mala. Musím si kúpiť ešte jeden, aby som ho mala aj u seba a aj v tom make-upovom kite. Tak, pokiaľ chcete, aby vám ten make-up naozaj vydržal celý deň, tak vám odporúčam, aby ste použili fixačný sprej aj po tomto kroku, po nanesení toho make-upu. Určite to pomôže. A samozrejme, aby vám ten make-up vydržal čo najdlhšie, používať aj krémové produkty, aj púdrové produkty. To všetko pomôže k tomu, aby naozaj ten make-up vyzeral čo najlepšie a aby aj vydržal čo najdlhšie. Takže ja počkám, kým sa mi to zaschne a budeme pokračovať krémovými produktami, ako je krémový bronzer a krémový blush. Dobre. Môžeme ísť na tie krémové produkty. Čo sa týka krémového bronzeru, tak mám tu ten, ktorý som používala aj minule, pretože momentálne tu iný nemám. Musela by som ísť do svojho make-upového kufrika a odtiaľ si niečo vybrať, ale tento je úžasný. Ja mám tento veľmi, veľmi rada. Makeup by Mario, je to Bronzing Serum, Soft Scalp Bronzing and Shaping Serum. Krásne sérum. Kúpila som si ho v Prahe v Sephore. Čo sa týka bronzera, tak predstavte si túto, keď si toto urobíte. A ide vám taká pomyselná čiara od pier tuto k uchu, tak na dňu. Na dňu to dávame. Nie pod ňu, ale na dňu. Aby sme to tak trošičku pozdvihli tie líca. Aj trošku na nos, aj trošku sem. Ja si to rozpracujem húbkou. Chcela som sa vám veľmi pekne poďakovať za reakcie na to predošlé video, pretože prišlo mi naozaj extrémne veľa pozitívnych reakcií, či už tu, alebo na Instagrame. Veľmi sa vám páčil ten make-up, ja si musím tuto dať dole tieto špinavé veci, nič iné tu nemám, iba toto. Takže potom si to musím, aj tak budem dneska umývať štece, ale odbočila som. Ďakujem vám veľmi pekne, ja som rada, že sa vám podarilo ten make-up napodobniť, že ste mi písali, že to určite vyskúšate, akože fakt mega sa z toho teším, pretože ja tieto make-upy robím ich pre vás, aby ste sa niečo naučili, aby ste mohli doma skúšať, aby to naozaj bolo pre ľudí a aby to bolo aj pre vás také jednoduché, preto tu nerobím nejaké kreácie, neviem aké. Aj dnešný make-up určite bude veľmi jednoduchý, veľmi taký basic, ale zase efektný a aby to vyzeralo tak, že ste vynaložili nejaký effort na to, aby ste ten make-up spravili. Ja dneska použijem tieto nové blushe a highlightery od L'Oreal, ktoré mi prišli takejto nádhernej paletke, akože je to fakt úžasné. A ja keď sa tak na to pozerám, tak wow, ok, dobre, tak použijem asi tento v tomto odtieni. Ja vám potom poviem, že ktorý je to odtieň, ale teda bolo mi to poslané, ďakujem veľmi pekne a toto je 630 Glowy True Rose, takže použijeme tento a ja budem musieť určite zase použiť na to moju košelu, aby som to otvorila, pretože mám mastné ruky ešte od krému. No, vôbec mi to nejde a tuto sa mi ešte jeden zakotúlal. Budem to musieť nejako otvoriť.
sa mi to šmíka, totálne sa mi to šmíka, nejde mi to do keľu. A čo to je? Aha, lebo tu je zalepené. Aj tak mi to nejde do frasa. Dobre, už to ide. Dobre, už to ide. Toto dáme dole. A rovno si to pozrieme. Ja si to dám najprv sem a odtiaľ to budem nanášať na tvár. Inak odporúčam vám naozaj nedotýkať sa týmito aplikátormi tváre, ale ak je to možné, všetko si dať najprv na ruku alebo na nejakú paletku a odtiaľ to nanášať potom na tvár. Je to aj hygienickejšie a aj lepšie. Takže je to krásny odtieň, naozaj, že nádherný. Je to teda 630 Glowy True Rose a je to krásne. Za mňa je to farba na celý rok. Že nie iba zimná alebo letná, ale naozaj nádherná farba a všetky vyzerajú nádherne. Krásne, krásna je tá farba, čo poviete? Mne sa veľmi, veľmi páči, vyzerá to úplne super a práve som si všimla, že som si neurobila obočie. A čo nekričíte? Takže neurobila som si obočko. A ja, že čo mi na tej tvári proste nejako nesedí. A ja mám neohrábané obočie. No, hneď je to lepšie. Hneď sa cítim ako človek. Použila som iba 24-hour brow setter od Benefitu. A keď mi to trošku zaschne, tak si tam dám ešte Lift and Snatch od NYXu. Teraz ideme na tento môj najobľúbenejší powder Makeup Forever a je to HD Skin Perfecting Press Powder a je to v odtieni Translucent, teda transparent. Ja ešte skontrolujem, či sa mi to niekde neusadilo, ale mám pocit, že nie. Ideme na to. Ja si to dneska zapudrujem tak trošičku. Trošičku viacej sa zapudrujem, pretože sa nejako potím, vonku prší a je naozaj veľmi, veľmi dusno. Ten púder je dokonalý. Naozaj, že ja som lepší púder nemala a to som ich vyskúšala už veľa a najlepší púder. Naj púder. Ak hľadáte nejaký nový, tak určite tento vyskúšajte. Fú, teplo mi je. Dobre, dneska mám nejaký problém začať nejakú tému. Akože mala som na mysli toho veľa, ale nejako mi to všetko vyfučalo. Čiže možno to bude dneska iba o make-upe, že nebudeme sa rozprávať o neviem akých témach, ale možno to bude dneska iba o make-upe, lebo fakt som nejaká vymletá po tomto týždni. Proste prvý týždeň po dovolenke je náročný. Aj keď teda decka boli u mojich rodičov, čo bola veľká pomoc a mohli sme si aspoň trošičku vydýchnuť od tých starostí, že furt som hladný a ja neviem čo, takže aspoň tak. A my sa už ináč, čo sa leta týka, tak chystáme sa ešte na chatu o týždeň.
Moji rodičia majú chatu na strednom Slovensku, takže tam sa chystáme, tam to máme veľmi, veľmi radi. Chodíme tam aj lyžovať, čiže veľmi sa tam tešíme. A potom ideme ešte iba s mužom, bez detí, pretože my sa snažíme každý rok chodiť na dovolenku aj iba sami. Jednoducho myslím si, že aspoň teda pre nás je to veľmi potrebné trošku tak vypadnúť iba sami bez detí. Začali sme to praktizovať pred pár rokmi a veľmi sa nám to osvedčilo. Naozaj vieme sa tam super porozprávať, oddychneme si, spoznáme nové mesto a je to pre nás naozaj taký kvalitne strávený čas. A tento rok ideme v auguste do Budapešti. Ja som tam už bola, môj muž tam ešte nebol, takže veľmi sa tešíme. Pokiaľ máte nejaké nápady alebo odporúčania, čo tam určite nevynechať, tak mi to určite napíšte do komentu a ja sa budem veľmi tešiť. Zatiaľ mám tipy iba na gastro a ešte nejaká rybárska bašta, vraj to musíme vidieť, takže tak, dobre, obočko by bolo, púder by bol, ideme si dať teraz púdrový bronzer a púdrové líčka a pôjdeme na tie oči. Ja som si dnes zobrala aj takú trblietavú paletku, ktorá je podľa mňa úplne, že super. Mám ju novú, ešte som ju neukazovala a dneska som ju použila prvýkrát na líčení a je to krásne. Tuto mám nejaký vlas. Dobre. Takto, trošku bronzera. A môžete mi dať vedieť, že tí, čo máte deti, či tiež chodievate, alebo plánujete chodievať, keď sú ešte deti malé, tak samozrejme, že sa to nedá. Niekde aj s mužom, či už len tak na víkend, alebo proste niekam. My sme to začali praktizovať. Prvýkrát sme boli, keď mal Majko 2 roky, tak sme boli na 2 noci v Banskej Štiavnici, to si pamätám. Takže to sme boli a potom potom sme boli aj tesne pred pôrodom druhým, že nech si ešte tak trošičku vydýchneme. To sme boli zase v Trenčianskych Tepliciach, to sme boli. To bola inak nuda. Tie Trenčianske Teplice sa mi úplne najmenej páčili zo všetkého, aj keď ja už som tam predtým bola, ale nejako neviem, nebol tam taký nejaký vibe. Takže to sa mi veľmi nepáčilo a potom sme mali samozrejme 2 malé deti, takže sme nikde nechodili, iba s nimi a potom pred 3,5 rokom, čiže Ríško má 4, teda Ríško má 7. Keď mal Ríško 4 roky, tak sme boli na 7 dní v Škótsku. To bolo prvýkrát, čo sme išli takto od detí preč a myslím si, že to bolo fakt super. Potom sme boli v New Yorku, minulý rok sme boli v Londýne a tento rok ideme teda do Budapešti a budúci rok by sme chceli ísť do Slovinska, lebo však máme to tu a ešte sme tam neboli. Takže budúci rok by sme chceli dať to Slovinsko. Tak uvidíme. A samozrejme, že je tam ešte v hre alebo s otáznikom aj New York, pretože ale to by sa nám muselo veľmi finančne dariť, poviem to takto na rovinu, pretože samozrejme všetky výlety sú veľmi, veľmi drahé a nejako si to plánujeme tak, aj aby nám to všetko vychádzalo a ten New York je taký, že keby bolo veľmi dobre, tak by sme išli, ale uvidíme. Dobre, ja som si teda spravila základ, spravila som si pleťovku a môžeme ísť na oči. Ja si spravím také... Chcela by som si tam dať trošku tohto trblietavého, čo som vám hovorila, že krásna paletka od Patrikta. Sú to tieto takéto topery. Volá sa to Talk to My Team a je to Eye Illusion Eye Shadow Duo.
Takže toto by som chcela dnes použiť, ale najprv si tam dáme nejaký očný tieň. Spravím asi taký môj úplne že klasický look a trošičku to obzvláštnime týmto očným tieňom. Čiže klasika, hej, moja najobľúbenejšia klasika. Proste zoberiem jeden očný tieň, napacem ho takto cez celé pohyblivé očné viečko. Naozaj, že to je taký môj signature look, keď to máme tak nazvať. Takže takto. Urobíme to dneska také trošičku tmavšie a dáme tam aj tie trblietky. Takže ja som to dala tak trošičku vyššie. Toto dáme aj na druhé, to pohyblivé očné viečko. Tak. Teraz si zoberieme takýto štítec a ináč používam paletku, volá sa, že Couture Mini Clutch a je to asi 200, odtieň 200 a berem si tento očný tieň, ktorý je najviac vypoužívaný, ale mám ho najradšej. Tak, pozerám, že či už susedia idú na svadbu, alebo nie. Tak a pozdĺž celých spodných myhalníc si dávam teda tento hnedý očný tieň, taký hnedo... On je taký hnedo-rúžový. Dobre, urobila som to trošičku výraznejšie a ešte si dám aj hnedú ceruzku do vnútornej spodnej linky. Dobre, kde mám štítec? Tu, ja si to trošku upracem. Takto. A ešte si tam dáme hore tie trblietky a bude to hotovo. A budeme sa sústrediť potom na tie pery, ktoré ešte neviem, ako urobím, ale pravdepodobne tam dám iba lesk, pretože tie oči aj tie líčka sú také trošičku výraznejšie. Takže, dobre, dneska mi to tu všetko padá. Ale dáme tam ešte teda tento trblietkavý očný tieň. Ja dám tento bledší, ktorý je v otieni, neviem, nepíšu to tu. A zase ďalšia vec mi spadla. Nepíšu to tu. Naozaj len tak, ono je to také priesvitné, by som povedala. A budeme to sústrediť túto takto do toho vnútorného oka. A podľa mňa to vyzerá super. To také trošku rúžovúčké. Neviem, či to je tým, že ja som si dala taký rúžovo-hnedý očný tieň, alebo že čím to je, ale je to také trošičku dorúžové. A veľmi sa mi to páči.
Dobre, teraz už si dáme iba špirálu a budeme vybavení a dám si potom ešte pery, ale asi si dám naozaj len lesk na pery. Tak nejako mi to príde, že dám si lesk. Trošku si to orámujem, ale asi si dám len lesk. Aby ste vyťažili z tej špirály a z tých svojich rias maximum, tak skúšte si dávať čo najviac produktu, fokusovať naozaj túto dole. Ja to robím tak, že ja tak trošku viacej otvorím oči, tuto si umiestním tú špirálu a tamto trošku tak pohúbkávam a takto nanášam vlastne tú špirálu a tam ku koncu tých rias, tak tam už naozaj len trošičku toho produktu. Čiže fokusovať ten produkt naozaj túto ku korienkom. Tak, dobre, hotovo. Mne sa to veľmi páči, je to také výraznejšie, ale za mňa to vyzerá úplne super. A teraz dáme, trošičku si oramujem pery, naozaj, ale len trošku. Ja to potom ešte tak rozpijem. Takže len takto trošku, aby to bolo tak dostratené. A ja si dám lesk, dám si tento. Summer Fridays a je to Rose Bath Dream Lip Oil. Takže dáme si len niečo takéto, lebo tým, že tie oči sú také výraznejšie, tak si myslím, že sa už k tomu také výrazné pery nehodia. Tak, dobre, takto sa mi to páči, takto som spokojná. Ja som si dneska robila aj vlasy, ale nejako mi to dneska, nejako mi to nedrží, ale nevadí. Možno som si ich príliš hydratovala včera olejom, keď som si ich umyla. Dobre, toto je môj finálny look. Ja verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite to dať prosím najavo. Či už palec hore, alebo nejaký komentár. Prosím, dajte mi subscribe. Budem vám veľmi vďačná, keď mi dáte subscribe. A určite mi dajte vedieť, aké video by ste chceli natočiť ďalšie. Mne sa tento make-up look veľmi páči, ja som s ním spokojná, tak to budem dneska sedieť doma, variť, upratovať a prať a idem si natočiť ešte jedno video. Tak majte krásny deň a ahojte.